Bracia, tam na dolnú zem! Nič nie je tak ťažké, aby to ľudský duch neprekonal. Poď tam, moja, poď. Martinko, ty ma máš rád. Mám ťa rád a budem ťa mať na večné časy. Ak neumrieme na tejto ceste, ktorej nie je konca. Čo to máš? Ide od nás, uz množstvo suvenira ponesete i komadić našeg spontanog slovačkog vojvođanskog duha. Predsednikom vlade i njegovim saradnicima.